This ain't rap, it's the song that made us. Came through, gassed up, boys are haters. A toto asi bude ľahké. Mal sa dať, že ti na prvý pokus to dám, áno alebo nie. Toto je final boss? To je killer z DBD. Racks on racks, no cap, Kane on the track, hating on the kid, what is that? Je mi páči, že how much hour is... Zdravím Piešťany, zdravím Lukáša. Čo má môj dick medzi perami. A ležíme pod palmami. Skočí dolu, hit okolo. Ty kokos, jump tento. Fuck it, je to naša životná láska, poďme. Nádhera? Zip? Muscle up? Nádhera, nádhera, nádhera. Chápeš, čo som ja? Dáme to, adrenalín máme, všetko máme, to musíme preskočiť. Sme športovci, poďme. Nie! Who cares? No dobre, tak sme dotrpkali, chápeš? Ani v hre, bohužiaľ. Tiež dotrpkáme. Yeah, I'm thinking it's time to go. Už je nadržaná. Poďme. Chyba ja som už nadržaný. Takže novinářka, o čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. Jestli je pro tebe psaní důležitý, tak to musí být asi zajímavý. Počkaj, prečo som dal... Čo? Spíš princezna novin. Tupec. Ona sa chce baviť o niečom inom a ja znova otvorím tú tému. Absolutne som si to neuvedomil, kámo. Dlho som bol na rande, soraž. Tupec, ty kokos. Kámo, ja nezbalím nikdy nič už. To nie je šanca. Gorloka. Gorloka maximálne, aj tomu budem musieť zaplatiť. Aj to je vlastne transgender. Aj, kokot. Ježiš, počkaj! Hoď! Ďalší krát! Dobrá. Pôjde. Chceli ulákať po typkovi. Oj! Mohol to hodiť. Je to zložité, Paťo, keď si zaplatí. Random typky nás zaníma, že... Priateľe, zdravím všetkých hejterov, čo mi hovorili, že sa nikdy nenaučím. Napríklad tento. Internetový frajer. Internetový frajer, kámo. Pôjde. Žijem. Pull up finger flipping, I'm flicking a cigarette. He's slick spitting these lyrics, these bitches keep getting wet. No shorty love me, she want me, she get freaky in the bed. I go buy marks and hickeys on my neck, that's a flex. Prdelky, proste uchyl. Hej. Kámo, není problém. Dobre, tak takzvaný musíš čítať na hlas. Backflip na veže. Si zabudol. Chcem vidieť aspoň... Nie. My sa nečítaj na hlas, ja to pričam za teba. Dobre. Že čo píšete, že neviem. Takisto speech, keď tam vládu najebe, že... Pičovinu. Ale tak povieš, že prejpačte. Že najem tomu typku vedľa teba. Tak sa na ho kúkneš úplne awkward, že prejpačte. A musíš mu najebať. Musí. Lebo si dostal doma. Lebo človek mi zaplatil za to. Asi proste klaun a zabávaš ľudí. Musíš. Na čom je mapa? Ukáže ti paletu geny. Okná sa mi zdá. Blokol som sa? No dala stempek ešte. Na sekeru. Halus. Som dojebal. Strašil ničím. Strašil ničím. Ale má bloodlust, extrémny. Nádhera, chalani.
Nádhera, chalani. Strašne ničím. Bloodlust. Prosím! Chlapci! Ostávam tu. Tu mám palitu, tam mám ďalšiu palitu, okra. Easy. Hovorím, že Andres je najlepší player proti nemu. Aj keď ako by som vzal tryhard, to neviem, fakt som zapovedal. I was with my dog, chillin' with the frogs, hit the shots, it was wasabi. Couple of them shroomies got me golly. Then I start saying, shawty got the shrooms in her booty hole, she don't even do them, but she do it for me. She don't even know it, but she do it for me. Yeah.